Pokračovanie videa. A čo nepotrebujeme? Nepotrebujeme tú hlinu teda. Ani piesok, ani vlnu, ani schody. A keď tak voľaké si vyrobíme. No dobre, to môže byť vše. A postel dáme trocha inak, dáme ju tak. Dáme ju, že takto. No dobre, takto to môže byť. A tým, že teraz sa mi to veľko sprosto nastavilo, tak zasa som spravil iba 13 minútové video. A je to úplne na ho. Prepačte. A myslím, pokiaľ som to... Zrušil som to nič. Rozmýšľam... Teraz s vami to blbo nastavilo, tak zase iba 13 minútové video som musel dať. A musím robiť ďalšie, lebo som to volak nejako neukončil. Čo ma dosť štve. A toto neviem, kto to spravil. Myslím, že toto tu už bolo, lebo ja som stone ešte nevyrábal. A keď si tak z diaľky pozrite, to vyzerá jak taká vlajka, pozrite. A taká vlajka, vidíte? Taká obří vlajka. Alebo... Keby to bolo takto, keby to také tenké bolo takto, tak by to bolo jak zbraň, ale... Teraz je to jak vlajka. Prepačte, že to video bude voľaké 2-minútové, ale toto je vlastne jakéby pokračovanie toho minulého 13-minútového. Ešte sa s tým musím ešte voľako pohrať, lebo ma to docela dosť štve. Môj sexy mostík sa s vami lúči, aj Gogos Tomasino, Diamond Man, sa s vami lúči. Lajkujte, zdieľajte, komentujte. Čaute.